Zároveň chci říct, že nás se setká k tomu podpírat naše pozvání na seminář. Já vám v každém případě chcem každému pogratulovat k sezóně. Určitě některé si mají úspěšnější, některé neúspěšnější, ale taky to je náš sport. A doufám, že si užijete přednášku od, myslím si, že dvoch velice kvalitních trenérů. Teraz vedle mě stojí Kulmativa. Je to trenér, který trénuje U16 v Győri. Vyhrali majstra, potom U14, aj tam vyhrali majstra. Pracuje viac ako 10 rokov s mládežou v Maďarsku, takže myslím si, že nám bude mať čo povedať. Veľmi pekne vás tu všetkých vítam, ktorí ste sa zúčastnili tohto semináru. Megpróbálom osta témátom je o tom, tehát a ilyen kombináljunk vérekezését teljesen más szemszög tudnak közelíteni, mint ahogy eddig ők tanulták. Pokusím sa vám priblížiť tému, ktorú som dostal z úplne iného pohľadu, z toho nášho a potom vyrobíme v takéto vekovej kategórii. Nagy hangsúly szeretnék fektetni arra, hogy a vérekezés közben mekkora szerepe van, hogy a testük kell ugyan vérekezni. Najväčší dôraz by som chcel klásť na to, aby ste všetci pochopili, že ako potrebujú, ako musia hráči v tejto vekovej kategórii využívať svoje telo pri hrávaní. Môj celé A ďalšie veľmi dôležitá záležitosť je, že tá agresivita v obrane, ako ju dievčatá využívajú. Próbálme ešte támadu jelleggel megközelíteni mindenfajta olyan védekezést, ami a hatos és a környékén. Všetky cvičenia budeme sa snažiť robiť tak, aby bola tam aj obrana, aj útok, v tom priestore 6 metrov. Chcete niečo podrasilni? Chcete kezdeni jelleggel? Nechcem veľa rozprávať, ale chcem začať tak. Poďme do dvojíc. Oproti sebe, 3 metry od seba. Jedna lopta. A jedna. Poďte tak, aby ste boli rovnako od seba. Poď vyššie. Loptu položte na to dole. Nič nehradujte roky. Ty budeš sa snažiť okolenie obísť a ty budeš cúvať do zemu a budeš používať ruky, pojdeš na tu a budeš čelom sa snažiť jej pohyb kopírom. Nemusíš si dať tak do zemu, môžeš iba tu. To chce, aby tá, ktorá bude hraní, tam keď pôjde sem, tak bude mať ľavú nohu vpredu, keď pôjde sem, tak bude mať pravú nohu vpredu. Nebudete skákať smerom dozadu? Ale budete stále do strany pôjdete tak, že budete používať nohy a budete káčať. A ruky budete mať stále toho. Vymeňte sa a ideme. Aspoň. Čo je veľmi dôležité, aby sme stále nešli len do strany doľava alebo doprava, aby sme tam boli proti smerom dozadu. Zoberte si ruku. Tam, na ktorú stranu idem, keď ty tam, tak okamžite ideš rukou na hrd, dáš si do druhej ruky loptu a ide tam zase na druhou rukou. Nevediete loptu, len máš stále ruke na jednu stranu, na druhú stranu. Obranca používa ruky, ideš v druhu. Ideme. A kde už stál? Poďme behom, súvaj dozadu, kráč, ale neskáč. Ďakujem.
Szanowna Pani Przewodnicząca, troszkę dalej oceny. Podpisałem się po kocie troszkę tam, że oceny, bo troszkę w samolu tak blisko dla sobą. Głoty na się. Będziesz wejdzie w głoty. A stała nasz w tym ruchu prawie w drugą nowy zamiar. Patrzymy. Można. To nic nie się robi, że teraz ukradzamy, ale musisz poużywać kroki swego rodzaju. Stało, tam to ma wtedy potem tak, na wtedy, co też robić teraz. Do końca. To to jest serenie. Tą stronę, tak powiedzmy się chwycić jej ramiona tu, tą ruką, potem kiedy to prawie na drugą stronę, a stanę się zmieniać nogą w prawie. Była ta, to jest ten, a stanę, a wyjdzie pod tu zlała, to prawa, a no? Rozumiem? Może. A tu, to ja. A stanę się skryta, ta ręka, a tu się znajdę na chwilę, to jest ten. Dosłyszaj, stanę się na końca, nie na lekturę na ramę. Dużo siła, by to nie prowadzało. Będę wolić, że to jest teraz symbolika, niestety innowa, ale stała wysyła potem małą wodę. Musisz się znaczyć, ponad jednie z lotu, ty musisz lotu zyskać, dribujesz, dribujesz. Dribujesz to jedno jednie z lotu, a chcecie zyskać to lotu, aby sobie już zobrali, okej? Okay? Troszkę czuła jeza, czuła jeza dostała. Ten pobyt. Tam musi być. A lotu zyskać. Kasta na chwilę. Tak, to na wielu roku musi stały na to pozorami z którą to kranie. Można? Chodź. Miał to cel, że to jest... Tam się zastał? Chytíte loptu takto jedna, chytí loptu tak druhá, chytí loptu tak? Dáváš pozor na to, keď pôjdeš bokom, aby jedna noha nedobrehla druhú, aby sa vám tie nohy nestretli. A ťahaj a pôjdeš. Poď. Pôjdeš. Ja. Urobimy to tak. Idziemy do zadu, boką, a mógł się tak to toczyć boką. Ano, stała boką, a toczyć. Ok? Kapy każdy. Stale nogi, mamy pole, to jest niesko, na wystrzeli. Wyborne. Najwyższe ćwiczenie. Tam. Opisa, a tlaczył, zatlaczył nogi.
nejeden blokom, ale jinak takto a stále na hlavu vpředu a jedním směrem blokom a tlačí. Stále do lopty s vystředním důkladem co najdouši. A už se jen. Už se jen. Pozor! Musíte stále odtlat, aby se jedna z hlavu musí být trošku slabší, jak přičáli. Stále odtlat, stále odtlat, stále odtlat. Ty sa v táto strana sa potom otočí, vedie loptu tam, ty si obranca, náhnaš, ustaví sa aj loptu zobrať a vy sa musíte dostať za prieľu čiaľ, OK? Poďme, výborné. Poďme raz tu. Ešte raz. Druhá ruka a odmíme. Poď. Ještě raz vládu, ještě raz vládu. A pojďme. Podastujeme. Posledně. Musíš ubránit, můžeš používat hlavy, můžeš používat ruky. Získáš loptu, zobereš ji a zobereš ji, odvedneš ji na druhou stranu. A ona je zase obránca, ano? Tak byl jedna, potom jde druhá. Podláží se, tu dělá loptu, tam na to. Ano, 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 ano. A tam na to, ještě, ještě, ještě. Ahoj. Ano. Pojďte, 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 tak se radíme. Pojď, pojď, pojď. Pojď tam. Ještě. Pojďte sem, to bylo ještě tam. Dvojice, zobrajte si jednu rozlišovačku. A jdeme oproti sebe, sa postavíme na našesku, ako obranca, a toho nadělí na ako útočník. Tam, aj tu. Každé cvičení. Zastrčíš si takto rozlišovačku. Musím zobrať rozlišku dovnútra tak, aby mi nevedela vytiahnuť. Ona musí používať ruky a musí sa nejak pokúsiť, aby jej rozlišovačku zobral. Keď ju získaš, tak až to je jediný. Když tam tak pojde do toho, to pracuj, neustále pracuj, nezastal se, to je zvládá. To já mám zkusit do tady, zvládá. A ty už máš, tak si to dále pokračuj. To je takové cvičení, kde budete, sledujeme pohyb, mod,
obrany. Obranca tylne i tylne i tylne odpoczynka. A podpoczynę za obrany ten projektor, który jest niezbliżony. Jeszcze raz. Rozpoczynę. Wygodnie. Pojdę troszkę za tym. Teraz wyskuszamy to już w rewolucjach. Także będą dwa obrancowe. Będą spolu pracować z podobnymi ćwiczeniami. Pojdziemy trójcy. Troszkę za tym na podobnie. Na kamerze. Chodźcie, trójce. Prawa trójce, chodźcie, sami to pokażemy, śledzujemy. Lęska Seba. Tylko chcę za nią. Zobaczcie, że teraz wyszła tylko trójce. Ty się dodaj za sesję, za sztycem. Teraz będzie tak, to na to wyszłać to tu za kiki, a będzie ołada tu grać w obrębie, a ona sobie będzie snażyć zyskać ten tu rozwyślać, co ma ona tu zastępczyna. Ona powinna mniejszyć pochyb głowa, ona może ołada tym rękiem. Tam coś się dzieje, tak jak mówimy, to jest trzeba kontrolę. Pojdźmy, dajcie sobie, daj sobie na seba, Mary. Daj sobie na seba. To on. Tak. Winna. Pozwól. Podamo. Patrzę na mamie, jak wyjdzie. Pozwól. Dalej, pozwól, tam jest chyba. Jeszcze.
Výborně. Dobré. Pojďte se, všetci. Vítejte hráčov, si dajte tu rozlišovačku. A druhá? Budeme na pohledu vyskupovat, ale nic nechci je to všechny. A nebo? Az a feladatú. Úloha? A kubukat meg kell akadályozni, meg fogják a játékosokat. Oni budú brániť všetky ostatné tak, aby tieto dve nemali šancu a jednu hráčku chytiť a dať im bal. Ne, kézzel is, de leginkább az a fontos, hogy minél jobban megkerítsük a kubukat ahhoz, hogy Môžete položiť aj jedné nohy, aj ruky a všetko, ale najdôležitejšie je, aby ste ich takto vstúpili, aby nemohli ísť mi. Iba to, na tejto voľbe. Pokúste sa takto trhať, aby ste neboli na jednom mieste. Jedný tu, tu, tady. Máme. A to už je teraz smeru vektoré. Ano, výborně. Teď už si tím tady už dál. Pojď, dobře, dáme ještě jedného. Dopustu, hop, začínáme trochu. Pojď, ale teď máme už trochu, co tady. Pojď, na pohledu se na hlavě. Tam je další a druhé otevání, chodu, prísu. Zabudujeme. Dobre, výborné, dajeme na ní. Další, pojďte, co dostal sa, nedostal sa, hodí. Zbavte, zbavte, zbavte. Dobre, zbavte. Ďakujem vám veľmi dobre, čo to robí. Napríli sa zase. Rozdělíme jinské na dvě pohodice a teraz spolíme fakt na jeden proti jednému a dva. Dobrý večer, kapote. Do dvou hradov ideme. Dva je obrancovia. Pojďme. Jeden raká. Lopty. Bereme za sebou. Teraz budete dievčatá, poďte sem. Poďte rovnako, na obidve strany, keď nemáme obrancu. Ruky nám za chrbtom. A len ruky môžeš používať. Vy len vediete loptu. A musíte zakončiť gólom. Keď si tu skončila, ideš na druhú stranu, a keď si tu skončila, ideš tam. Nemôžete pozrieť. Môže? Poďme po orážovú čiaru a odtiaľ začneme. Pade. Máme pozrieť. Stále pracuješ nohami, výborné. Rýchlejšie pozrieť za sebou. Výborné. Výborné.
Sport. Podle představitelů, když už ho najde, tak musí spolu přijímat vody. A když je se mi zase vstane, tak musí jsme nešli to mnou vpředu a ono potom do strany. A stále, když se na tyto strany, tak mnou vpředu a ono vyřeší to vpředu do strany. Stále musíš dostat oproti a nikdy nesmíš se otočit na stranu, když mám na druhý sem. Stále musíš mít před sebou. Thank you.
Do konca. Mohamino.
Dokonce to musí dotáhnout. A ty musí dát pozor na to, aby jsme vypracovali. Když je rota, musíš jít stále, musíš jít stále. Pracovat a potom z toho pokračovat. Ale další. Dajte to pryč. A my jenom jenom rovná, co? Pojď. Pojď. A teraz můžu právě normálně, můžu spoužívat ruky, nohy, všechno. To tam musíš. Pašu. Pašu, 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 pašu. Ten nohy, nohy, nohy. Zastav. Toto nohy. Vystřete nohy, vystřete ruky. Toto nohy. Ide, ide sem, noha prejde. A už mám ruky hore. A stojím pred ňou. Stále aj v hĺbke. OK? Nie je toto. Kontakt na čele. Tak. Takže. Môžete to cvičenie robiť tak, že z rôznych pozícií môžu dostať prihrávku, takže teraz dievčat, jedna hráčka bez lopty tam, jedna hráčka bez lopty sem, dostanete prihrávku od krídla a z toho pôjde. On tu bude prihrávku. Prihrávku? Dostaneš loptu, počkaj. Teraz ona pojíma loptu v ruke, ty si tu, sleduješ jeho, a ako náhrávku to prihrá, ideš tam. Počas toho, jak lopta letí, sa prezní. Ok? Pojďme. Dáme, počkaj. Dáme, dôležité je. Chcem. Úloha strelecké ruky je veľmi dôležitá. Pri kontakte chytiť a zároveň. Zároveň šikom si bola hodné, ale nie, mala si to pod kontrolou. Môže ísť druhá strana. To je ono výborné. To je ono výborné. A tlač je ono. Ďalší. Výborné. Výborné. Dobre, stále. Druhá strana. Dobre. Poď. Nepusti, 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 nepusti. To je dokonca, dva. Výborný. Toto nie, takto nie tlačí, ja tlačí. Poď dopredu a ideš na kontakt. Toto nie, neodtlačím, tlačí. OK? Toto fontos az, hogy amint föléptem. Veľmi dôležité je, ako idem hore. Dostanem sa na kontakt. Nič hátrálás. Nie v tom krok dozadu. Čak előre, čo on tu vedem. Lebo dopredu a tlačím hore. Výborné. Ďalšie.
Tak to budeme robiť.
pojde hra z táto strana a tam ta strana diagonálně. Potom pojďte vy, tady. Môžete robiť hocičo, môžete robiť kríže, hrajte dve proti dvom. Úloha vaša je, že bránite od porážovej čiary. Aj vy na druhej strane. Áno? Najprv ideme tak a potom tak. Poďme. Thank you.
Teror! Tiszta loptu! Pozor, magára! Arra legyen a tiszta! Egy kérdés, hogy végül érkezés! Dokonca szívánk dobra bránina, ale jedna chyba, jedna vec chýbala, že se měla na podkontrol loptu. Thank you.
Zastavná sílu. Já za to můžu hezdy šokolodu přestat. Já nevím, že jsem něco potřeboval. Že... Záleží to od toho, že když ti se připravují ten hlavní soupeře nějakého, takže to chcete postavit on. Tak podle toho to můžete už trénovat takovým způsobem. To má úlohu výjít dvoru a vštále to určí ten trenér, který je tam za. A podle toho, jak se trenér rozhodne, jak to vymyslet, tak podle toho ty hráči buď pustí a ještě nemůže posunout směrem. A tak to jistě to může udělat, když je tam nějaké vyžování. A může stát dvojka na všechny pozice, mezi dvojkami a obrov na druhé stavce úplně na dvojku. Urobíme kříž, sedná spojka, spraví kříž tam dolá. Poprýhám. Tak pojďte, vrát dobře naspět a jdeš kříž. No, tak. Thank you.
senátních sporů. Co jsme to vás viděli, co jsme si všimli? Viděli jsme to nějaké porušení nebo ne? Není žádné porušení, nejvíte blízko ani k ním v té obraně, takže vy se nemůžete ani stretnout. Potom vyšší. A po to tlaku. A z toho jdu přihrávky a samozřejmě porušení. Nastav. Kontakt, proto kontaktu, posad. Tak to tam musíš kontakt. Tak, aby si tu chytila a zatačila s tebou těm. Možná? Další. Další, pojď. Že nebudu to všichni, děvčata v obraně chcete, že keď lopta už odtiaľ prichádza, tak trošku sú nastavené do tohto postavení. Samozrejme iba v tom prípade, keď tu není hod. Všetky hráčky majú ruky dole. Všetky majú na hore. A zo štyroch hráčov v obrane, tri majú vystretené. Oveľa viac práce v noh. A potom bude ta obrana lepší. Získaj to loptu. Karol. Pojď další. Toto je to, co chýba, že zastavíš, nehráš dalej, nebojuješ. Druhé, to je ono. Další. Další. Pojď ještě, pojď ještě, pojď, pojď, pojď. Chytíš volu? Dostala se sa pred 9 metrov. Tam už musíš preušit. Neostaneš, že nestáš, ak nestojíš, ale musíš jít na kontakt a prvý. Musí být pod kontrolou. Ještě raz posledné. Teraz to bude ten pohľad. Na podpolky budú hrať do sorku.
a velmi důležité bude jako hráčka a kořička zároveň pozici v obraně. Pokore. Je rychlý střed. A to my tu zůstáváte. My si to dáte nechci skrénec. Tady to bude otočit. Velmi malá práce noh musíte robit a abyste neboli jednou takto všetky spolu, ale každý pojďme pohyb bez lokty. Už od začátku hned se všetky chceli jít z lokty. Tady kam jde na zemi, nejak tam. A úloha tohto cvičenia bude, že oranžovi budu útočit, potom oni bráně a budu do protiútoku, dievčatá, čo ste oranžovi budu dole a tieto nabiehajú sem do obrany. Tak to sme skúšili. Tak hoď. Červená, červená. Haló, oranžový, oranžový. Už tu máš partiu dole, máme dole z hlediska. Hoďte, hoďte, hoďte. Zase sme to pomotali. Hladí, tam ti faktu rýchlo je dobré. Oranžový sem. O, som to máš na konektová, vnúče. Keď je predušenia, bude jedna, tak hrám ďalej. OK? Poď sem. To sú nie tvoji. Až tam nechci. Na to som to máš na konektová, vnúče. Jo, som to máš na konektová, vnúče. Jo.
Ještě dál, obrazená, výborný, pojď, pojď. Zatím jen pok. Vyhrali, alebo teraz skončili striborní.
myslím si, že sa obišiel viacero trénerov, takže jeho pohľad na hádzanie je množstvím do široký. Je to veľmi dobrý odborný hádzanie a ešte k tomu tréner aj u 19, z ktorou sú tu dievčatá, čo sú 3 roky mladšie ako naše staršie dorastenky a aj lígu z Poskladina. Toľko. Znamená pekne, že ty si víta a je veľmi rád, že tu môže byť. Chcel by vám ukázať taký tréning. Tento tréning není moc populárny medzi hráčkami a není moc jednoduché sa venovať v tejto sfére tréningu. Preto, lebo bežať naspäť to nie je také populárne, ale dievčatá baví to, že bežia do útoku, zakončia a sem tam ostal. Ale všetci dobre vieme, že obrana je oveľa dôležitejšia ako útok. A v tej chvíli, ako sa zakončí útok, už sa začína obrana na superovej polovici. Na dve veci vás chce ešte upozorniť. Jedna vec je fyzická pripravenosť hráčov, ak nemajú dostatočné kondičné schopnosti, tak nemôžeme očakávať od nich, že to zvládnu. Že druhá stránka je mentálna sféra, že aby si hráčky ako náhle zakončia útok, uvedomujú v hlave, že musíme bežať naspäť a to je, tu je naša úloha trénerov, aby sme to dievčatá naučili. OK. Potrebujeme dve družstva. Jeden brankár tam, druhý brankár tam. Jedna družstva stojí tu. Druhé družstvo stojí tu. Nepotrebujeme ruky šlačky. Nepotrebujeme teraz. Nepotrebujeme. Jedno družstvo sem, druhé družstvo tam. S loptou, každý má ruky, všetci majú, všetci. Každý má ruky. Úloha je nasledovná. Potom, ako zakončíš čistú gólovú príležitosť, musíš bežať naspäť, bez ohľadu na to, či je to gól alebo nie. Druhá hračka vtedy ide, ak tvoja spoluhračka sa dotkla v poliacej čiare. Nepozeráš nikto na to, či bol gól alebo nebol. Okamžite bežíš naspäť a čo najlepšou, najkračou dráhu bežíš tam na tom rysku. Ale počítam roli. Počítame goly, ktoré sú družstvá hrajú proti sebe a hráme posledný gol. Nepozeráte sa na to, či je gol alebo nie, ale bežte rýchlo naspäť. A játékot a középen
Tento toho můžeme hrát, já to z dvojího chodka chceme. Můžeme to hrát do 5, 10, 15 hodů. Princip je ten, aby to cítil, že dále to může, že se po stranu musí okamžitě vrátit naspět a čo nejkrát čo drá. Pojďme dole tam dole. Prihrať kolku brankáru, brankár nech si to okamžite na krátku prihrá. Dáš vystrediť čistú volovú príležitosť. A máš 5 sekúnd na to. Sa musíš vrátiť celú na šestku. Toto je volová. OK. Oba fuga, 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 oba fuga
stará Salatora, aby dala tu loptu preč, aby niečo tam vyriešila. Nemám absolútne žiadnu šancu sa vrátiť naspäť. Nikto sa nestará o to, že ako ide prihrávka, či je to gól, okamžite ešte naspäť. Jo? Poď sem. Okay.
toto bylo zde zastavit. Přímo nemá lůdek. Typická chyba, nesmíš zastavit. Přímo nemá lůdek. Ne pěšu, ne ťaháš, ne sáče, buď ma do peče, zároveň, tam jde zároveň. Trojste, zastal si, učakal si, že to prihrať. To sa je možné, že to nikdy nestane, ale ona už mohla vidieť, že to chytá, že to bola prihrať. Máme 10 rokov?
vada. No, lei deve citare, non quello che deve citare. C'è poco. Non è che dobbiamo leggere il cuore e il visto, quello che è se vogliamo andare a usare un Ziskech loptu che gli postrella da bravo se uno più vede un po' più va a vedere per la tagna stai postrella sa 8 già per la stai non si notte le scorse questa si può uscire alla notte sa postrella bravo bravo bravo. Se ne přijedete na metr. Tak jdeme sám. Tak to nechápu. Přihrávka je základ, ne? Přihrávka. To tu vypadalo líp. To vypadalo líp, vej? Jak to bylo? To bylo to bylo chyba možná, to bylo chyba spolu. Jsem byl dělat včera večer ještě. Starci si nedělali. Jedna mráka tam, druhou tam. Jedna zvolence se postaví sem. A druhá zvolence se postaví tam s loptou. Tu bez loptou. To je první. Pacem. To je Simu. Domča. Ano. To je Simu. Pacem. Uvěděl jsem to. Přijám to tam, Karoli. Ty jdeš na šestku a nás běžíš do protiútoku, ty jeho tu vyhrávaš. Obranca. Buď tam na tej straně, alebo na tejto straně hlavy jdeš kužel. Bráníš. Jsme na nás zpět. Obranca dostává obrancu. Záleží na tom, že chtěl nás zakončit, tak tu ten kůž a směr nás tady obídeš. A útočník, čo je nejkračou možnou tak, kterou si pýta loptu a zakončí. Výborně. Možnosť, ktorá
je tady ta zájma rozhoří. O válosti mi je hostný, kdo je tam ukážku nějakou, že tam normálně jsem hovor, ale... Keď má možnost a můžeme si vybrat, tak hlavně to musíme vyžadovat do hráčov, které jsou mladé, aby zakončovala normálním způsobem s nesouhlasnými. Ideme na hlavu, pravdu spojku. A dva je obrán.
co jsem, já jsem, to jsem. Jo. Pocaň. Dobrý. Lopty jsou na sporkách. Dajte mu lopty na sporkách. Tady ho. Tam pojďme aspoň tři, pojďme tam do toho krýla, aspoň tři. Uro, jasné, dobře. Nebo jsou tu rovnáci jiné? Přijdeme tu do krýla. Kde zastavíme z tebe tu? Jednoduchou stranu. Ty iba blokuješ. Nepozerám začít gol a druhý gol, ale pojď si naspět. A krýlo už sa obě do postavení 7 na 6 metrov a na pištu tě sprintuješ. Lává, pravá strana, středa. Druhá strana. Stále tak si klepnu ruku, aby si druhou, aby si použila ruku, ktorú máš ďalej vedou pravdu. Dva proti dvou, můžete vystřelit, alebo vám preskočit, čokoliv.
obydve křídla běží a doproti útoku. Brankárka se rozhodne, která je hodně. Tu keď ho prejde o kríž. Tak odtiaľ to, keď urobíš náhodu, budete hrať, urobíte jeden kríž, tak samozrejme ty sa dostaneš do tejto pozície, a nebudeš beriať tam naspäť, ale budeš beriať tam a ty sa budeš hrať tam. Môžete hrať. Môžete hrať, ale nemusíte. Ale nemusíš si tu loptu klepnout, když jde tej dejmě. Keď dejmě dostaneš pedálku, tak nikdy nekrasne. To je tam bravo, ne? Keď takto sa to zorganizuje, nemám šancu prihrať. Keď on sa vráti a dobre naspäť, tak ty môžeš bežať a urobiť zmenu smeru a pristav na stred a ísť si hovok to. Brankárka môže iba vtedy prihrať, keď si 100% istá, že je tam šanca. Thank you.
Ještě raz, pojď. Niko, pojď si nám to, už tak to kolem nevyšit, tam přijde. Tak, pojď. A přijeme sám. Pojď si nám to. Jdeme do trojic. Trojice. Dobre, pojďme trojice, tři proti trom a jedna trojica má rozšelačka, dva jiná. Jeden je pravda, tam byli tam. Trojice. Poďme, 3 na 3 tam. Traje, točí, traje, obrán, co ja to. Poď, útok, bez rozlišky. Tri proti tom zakončení. A ty. Keď zakončíte tam, tak bežíte naspäť v kontra, ten, ktorý útočí, tak je obranca a opačný. To je úplničku, že to tiež možno. Nerozhľadávame z toho. Že tu bolo vidieť tú chybu, že ten, kto zakončil, sa nevedel vrátiť na svoje miesto. A ten, ktorý je v strede, tak musí ísť na kraj a prebrať jej úlohu. A musíme sa povedať, to sú dvojitého hráča. A musíme sa nevracať na svoje miesto, ale musíme sa vracať na pozíciu, kde je lopta na stranu. Teraz ideme ešte raz. Ideme. Tu zakončíme, tam proti to a ešte potom sem a ešte raz. Ideme týka. Držíme okamžite raz. Tá
dávajte pozor aj na to, že keď je gól, tak tam, ktorá je na strede, tak tam ide na rozprávu. Keď dostane gól. Keď dostanete gól, tak on ide tam a rozprávu. Toto nerobí. Nesprávne sa odhodí v voľný skoku. Verujeme tomu, že to brám také. OK, to čo? Posledné. Ideme ešte jedno lepšie. Môžeme zakončiť tam, ale páči sa 7 metrov. Keď je krát. Keď je gol, stajte. Dvojice tu, tri dvojice tam, jedna lopta od dvojice. Pilot, dvoch pilotov potrebujeme a iba piloti majú na sebe rozlišovať. Tam mám na dvojic a tu do dvojic. Z jednou loptou. Poď. Trošku rýchlejšie. Poďte tam. Tam sú lopty. Jedna z vás najprv chodte tam s ňou, ktorá nemá pár. Ty sa tam, ty chod tam s ňou, potom sa vymeníte. Ale daj si medzi tým dole tú rozlišovačku. Úloha. Dve. Idete hore, prihrávate s loptu. Vy bežíte na sebe, idete do útoku, vy bežíte na sebe s ním. Z tejto strany stále pivotka jedna pomáha a pevne sa na budú hrať na tej strane 3 na 2. A keď idú z tejto strany, tak keď ty a hrať tam trenerom. Pivoti pri prvej prihrávke nesmiete aj gól. Môžete viesť loptu, prihrať, urobiť slony. Nie, zo začiatku nie. Toto družstvo hrá tu, na tejto strane je isté a to družstvo hrá na tejto strane. OK? OK? Daj. Bravo!
Halo? Realu Joker Quiz. Pilota iba pripraví akci a vy ho musíte sledovat. On len pripravuje akci a ostatní sa musíte bez lopty hýbať. Skúsme zakončovať na svojich stranách. Bravo! Bravo! Sí, bravo! Normal.
to není potřebný podpor český do ní a jeden.